Vo Vranove nad Topľou si v minulom roku pripomenuli 100. výročie vzniku štátnych lesov. Aj táto informácia rezonovala v uliciach Vranova počas tohtoročných lesníckych dní. Cieľom tohto dnešného podujatia je prebudiť u tých najmenších žiakov ten vzťah k lesu, prírode, všetkému živému. Študujem na najväčšej lesníckej škole v Poľsku. Prišli sme sa pozrieť sem do Vranova na lesnícke dni. V rámci programu Erasmus sa učíme, ako treba edukovať mladších žiakov o lese a o tom, ako sa les pestuje. Okrem Poliakov tu máme aj? Okrem Poliakov tu samozrejme máme aj priateľov, kolegov z ukrajinských štátnych lesov, ktorí dlhodobo chodia na našu organizačnú zložku Výhorlad s cieľom získavať vedomosti, ako sa hospodári a riadí firma. A celý ten proces nejakým spôsobom aplikujú u nich na Ukrajine. Lesník sa stará o lesy obdobne ako chirurg o človeka. Ak treba operovať, doktor musí rezať. No a v nezdravom lese taktiež treba robiť zásah. Ak je strom chorý, vyrezať ho alebo pomôcť mladým stromčekom. No a pritom sa používa kosák na vyžínanie alebo sekera. A samozrejme rozum. U nás sú vyškolení lesní pedagógovia, ktorí sa tejto téme venujú profesionálne, navštevujú všetky základné školy a tú edukačnú činnosť vo vzťahu k lesu prezentujú prakticky priamo v lese niekedy aj na školách. Deti sa aktívne zapájali do ekohier s lesníkmi. Toto nie je rad do obchodného centra na nejakú predajnú akciu, ale rad žiakov pred stánkom lesnej pedagogiky. Lesná pedagogika je učenie o lese v lese. Je vhodným nástrojom výchovy, vzdelávania a osvety. Je postavená na 3 základných pilieroch: hlava, ruky a srdce, kde hlava tvorí poznatky, vedomosti, informácie, srdce to sú emócie, zážitky a ruky osvojenie si tvorivosti. Dnes sme tu na 5. ročníku lesníckych regionálnych dní vo Vranove nad Topľou a dnes sa nesú vlastne v znamení aj lesy prinášajú jedlo na náš stôl. Preto tu máme pochutiny z lesa. Napríklad tam máme nasušený prážený koreň z púpavy. Je veľmi chutný, aj takto chutí ako oriešky. Potom si z toho môžeme urobiť aj takú detskú kávu. Potom tam máme napríklad med, máme tam sušené hríby, máme tam sirup zo smrekových výhonkov a rôzne ďalšie takéto veci, ktoré vlastne môžu si oni pozrieť, ochutnať, ak chcú. Samozrejme nesmú chýbať šípky, čučoriedky a takéto lesné plody. To je veľmi také veľmi zaujímavé, veľmi zdravé a deti to majú veľmi radi. Tú staršiu generáciu už asi ťažšie budeme formovať a ten zmysel týchto lesníckych dní je hlavne pre tú našu mládež, pre školy, žiakov, kvôli tomu, aby sme im ukázali, čo je les, všetky jeho zložky od rastlín, živočíchov, stromov, ako celý ten ekosystém asi funguje, aby sme im objasnili význam toho lesa pre náš život, že les to fakt nie je len to drevo, ale to sú aj tie zvieratka, aj tie rastliny, aj tá čistá voda, aj čistý vzduch, aj ticho, pokoj, kľud. A ak chcete pokoj a kľud objaviť a prežiť aj počas letných prázdnin, niekde v lesoch okolo Vranova nad Topľou, máme pre vás tip na výlet. V rámci OZ Výhorlad je veľa pekných miest pre návštevníkov lesa. V prvom rade by som ich pozval na významné lesnícke miesto do Zamutova, kde v roku 1924 vznikla štátna lesná správa Zamutov. Druhé jedno významné miesto je Morské oko, ktoré je súčasťou chránenej prírodnej rezervácie Výhorlad. Ďalšia napríklad Výhorladský prales, ktorý púta svojou pozornosťou a svojou históriou a zaujímavými, by som povedal, exponátmi drevín a prostredia v tej časti Výhorladu.